Ja sa ešte k tomu vrátim, lebo mi to nedá. Nedá mi to ešte. Lukáš. No ja neviem, či... Ale ani nič nepoviete? Ani nič vás netrápi? Dobre, že prišiel. Nechcel som skákať do rečí. Milanko, ešte niečo sa povedať. Nechcel som skákať do rečí. Na chvíľku sa teda môžem vrátiť, keď si uvedomíte, čo ten otec, viete, ty ako sa musel cítiť. Že vlastnému, aj keď dospelému, dieťaťu zožrať koňu z kurania. Ale nie... ako... Dobre, no, dobre, už prosím ťa, už prevrať líst, lebo... Tak nás život bije. No. S krivodlivosťou. No, vám sa teda evidentne, Lukáš. No. Presne našich otcov. No. A trošku nevali... aspoň, že čo sa deje, sa ospravedlniť, alebo tak nie, nič? Tak ja som... Tu čakáme na vás, viete, už dosť dlho. Ja som na ceste celý čas. Ako ja... Hej, keby som bol vedel, že meškám tiež, Ričko zdvihne. No. Dobre, že si prišiel, viac hlavu, viac rozumu. No, teda. A asi si prišiel autom, nie? No teda. Ale cúval si, lebo to nezastavia, keď cúvaš. Ričky. Ričky. Lebo tak ako... Lebo som si za prvé myslel, no, že bezo mňa nezačnete. No a začali sme. No toto nemám rád, divadle tiež. Sú také predstavenia, kde nie som na začiatku a tým pádom oni sú schopní začať bezo mňa. Ja na vrátnici si odklepávam sneh stopánok a už sa hrá proste. Dobre, Lukáš, no. Ty si ale... ešte nespal, lebo už si nespal. A už sa zobudil. A koľkého je? Nič, nič, nechajme to. Teda, prepáčte, ale mi pripomenul Lukáš, ježiš, takú reportáž v televízii som videl. Vy nemusíte, alebo tak, keď zachytíte niečo, nevadí. Taký z diaľnice sneh a bola taká dosť dramatická nehoda dopravná, sa tam kamión prevrátil a ten redaktor prišiel za poľský kamión, to bol, a prišiel za tým vodičom, také celé to bolo dramatické, snežilo a opýtala sa ho, čo sa tu prebohol, čo sa stalo, veď to je hrozné, čo sa deje? A ten Poliak tak úprimne povedal, tá prevračí voše. tak mi teraz pripadáte, Lukáš. Ale... Tá prevračí voše. Chodí sa, čas z toho pochopil. Všimne si. Nie, no, ideme ďalej. Bože chráme, nechcem povedať, že mi to pripomínaš, ale moja mama mala takého bývalého žiaka, ktorý vyšiel s krčmi a keď ju uvidel, tak zakričal na ňu: Pani učiteľka, ďakujem vám, že ste zo mňa takého radného, rúčeho chlapa vychovali.